Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu vám poviem také 4 moje tipy, ktoré podľa mňa v líčení obočia robia naozaj veľký rozdiel. Videí o líčení obočia sme natočili naozaj veľa, takže počas tohto videa budú nalinkované tu hore, takže pokiaľ vás zaujíma, ako si urobiť obočie s ceruskou, alebo napríklad ako si urobiť obočie s gelom Wunderbrow, alebo ako si vybrať ten správny produkt pre obočie, tak všetko tu bude nalinkované v tomto hornom rohu. No a pokiaľ vás zaujímajú teda tie moje 4 tipy, tak určite pozerajte ďalej. Sú to teda 4 tipy, ktoré podľa mňa naozaj robia veľký rozdiel v tom, ako to vaše obočie na záver alebo teda v tom výsledku bude vyzerať. No myslím si, že sú to aj také tipy, ktoré nemožno každý ovláda. Ja som na ne prišla teda praxou a všimla som si, že to naozaj robí rozdiel, takže dúfam, že sa v dnešnom videu niečo naučíte. Pokiaľ sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite nám zanechať palec hore, no a budem veľmi rada, ak nám dáte odber, ikonku na odber videa nájdete dole pod videom alebo v tomto rohu. No a poďme už na tip číslo 1. Určite si ešte pamätáte taký ten trend toho instagramovského obočia, ktoré bolo veľmi ostré a bolo ohraničené teda aj z hora, aj z dola. A práve s týmto súvisí môj prvý tip a ten je: obočie nezačisťujte. Určite ste si všimli, že pokiaľ si obočie začistíte, tak už nevyzerá tak prirodzene a jemne, ale vyzerá teda skôr tvrdšie. A s tým súvisí teda aj to, že ja to obočie síce nezačisťujem, ale aby vyzeralo také upravenejšie a nebolo také úplne rozmazané a neostré, tak to obočie ako keby začisťujem ešte predtým, ako ho nakreslím. To znamená, že si vezmem na štetec troška korektoru a vykreslím si spodnú líniu toho obočia tak, ako pôjde. Myslím si, že toto je super tip aj pre tých z vás, ktorí možno to obočie nemáte a máte problém trafiť ten tvar, tak týmto korektorom si ho viete predkresliť a potom sa oveľa ľahšie vyplňa to obočie, pretože viete, v akých líniách sa máte držať. Poďme na tip číslo 2 a to je, že si skúste vyčesať obočie ešte pred tým, ako si ho budete vykresľovať. Veľakrát sa stretávam s tým, že klientky mi povedia, že nemám príliš husté obočie, s tým sa natrápite. No ale toto veľakrát nie je pravda, pretože tým, že to obočie sa vyčeše, tak tie chlopky sa už neprekrývajú, nevytvárajú možno jednu takú úzkú líniu, ale naozaj keď ich vyčešete, tak vám vytvoria pekný tvar. Potom nemusíte veľakrát až toľko to obočie doplňať a taktiež nemusíte vymýšľať všelijaké nové tvary, pretože to obočie vám ukáže, aký je ten správny tvar. Pokiaľ teda máte pocit, že máte málo chlopkov, alebo že sa vám obočie teda ťažšie vykresluje, tak určite vyskúšajte vyčesať obočie ešte predtým, ako si ho nakreslíte. Tip číslo 3 súvisí s výberom odtieňa. Možno ste to už počuli niekoľkokrát, ale pri výbere odtieňa sa odporúča pre tmavovlásky ísť o 2 odtiene svetlejšie a pre svetlovlásky, teda blondiny, ísť o 2 odtiene tmavšie. Ja som dlhú dobu miešala vlastne Wunderbrow, tento Black Brown s odtieňom Jet Black, pretože som vždy chcela docieliť to, aby to, čím vyplňam to obočie, tá farba toho gelu v mojom prípade, bola úplne identická s farbou mojich chlopkov. No a keďže chlopky v mojom obočí sú skoro čierne, tak to obočie naozaj pôsobilo veľmi tvrdo. Ja vám sem hodím nejaké zábery z videí alebo fotky pre porovnanie. A práve nedávno som si uvedomila, že to teda nie je úplne ideálne, takže som začala používať len tento odtieň Black Brown, ktorý takto si môžete povedať, že pôsobí veľmi svetlo aj oproti mojim vlasom, ale naozaj to obočie s ním vyzerá prirodzenejšie. To isté, pokiaľ rady používate takéto tieto paletky očných tieňov, kde máte viac možností, vždy odporúčam začať svetlejšou. Veľakrát tá farba sa javí svetlejšia v tom obale, ako sa javí na obočí. To znamená, že veľakrát si myslíte, že potrebujete tmavšiu a nakoniec vám úplne stačí svetlejšia. Takže pokiaľ sa neviete rozhodnúť, aký odtieň na obočie voliť a chcete, aby vaša tvár pôsobila jemnejšie a aj mladšie, tak siahnite po tom svetlejšom. No a pravidlo číslo 4, a teda posledné pravidlo je, že pokiaľ chcete, aby vaše obočie pôsobilo čo najprirodzenejšie, nezabudnite produkt vždy po nanesení vyčesať. Veľakrát sa stretávam s tým, že niekto nanesie príliš veľa produktu, tie chlopky má potom zlepené, alebo to obočie je príliš tmavé, alebo napríklad keď nanašate ceruzku, máte tam hrčky ceruzky, ktoré tam ešte zostali. Proste to obočie nevyzerá vôbec prirodzene a už na prvý pohľad vidíte, že v tom obočí je príliš veľké množstvo produktu. Práve tým, že ten produkt počas toho, ako ho nanášate, vyčesávate, tak poprvé spotrebujete ho oveľa menej, pretože tým prečesaním ho viete krásne rozdistribuovať do celého obočia a po druhé to vaše obočie bude pôsobiť oveľa prirodzenejšie a jemnejšie. Toto by boli také moje 4 tipy, ktoré ste možno nevedeli o obočí a mohli by vám pomôcť k tomu, aby vaše obočie bolo vždy dokonalé. Ale určite nám dajte vedieť dole do komentárov, či ste sa niečo nové v tomto videu naučili, prípadne nejaké vaše tipy preto, aby vaše obočie bolo vždy dokonalé. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!